Tak samozrejme, že som chcel aspoň raz trafiť, nechcel som si urobiť hanbu a som rád, že som trafil aspoň jeden, nakoniec tam spadli dva, jeden bol veľmi tesný a samozrejme som povedal, že za každý puk, čo nedám, tak venujem 1000 pre mládež, ale aj keď som 2 dal, tak ja venujem tých 3000 na trenčiansku mládež a budem rád, keď môžem takto pomôcť. Proste ja sa tým živím, aj keď toto je úplne netypické miesto pre hokejistu, ale som rád, že tieto 2 pokusy vyšli, jak som chcel. Tak je pravda, že potreboval som si to aspoň raz vyskúšať, že jak to tu vlastne, či to vôbec pôjde prestreliť to sito, lebo to sito je trochu vyššie. No a nakoniec sa mi to podarilo zdvihnúť to do takej výšky, aby to padlo na tú modrú čiaru a sa dokozalo do brány. Dnes si dopozerám hokej a pôjdem sa rýchlo ešte baliť, lebo zajtra už odlietame potom na dlhý čas zase do Ameriky, tak pojem manželke pomôcť s deťmi.